Polícia čelí podozreniu z vážneho prešľapu. Majiteľ ukradnutého auta im pomocou GPS lokalizátora ukázal, kde majú chytiť zlodejov. Policajti si ale na zlodejov nepostriehli. Postavili sa k autu v uniformách a stáli pri ňom vyše 10 hodín. Taký vraj dostali rozkaz od nadriadených. Majiteľ auta pán Boris dal, ako sa hovorí, zlodejov policajtom rovno na tácke. Divadlo, ktoré včera zažil, mu však vyrazilo dých. Jedno z jeho firemných aut mu ukradli včera ráno o 2:00 pred ubytovňou v Bratislave. Šofér si to všimol krátko pred 6:00 i hneď zalarmoval políciu a ukázal im, že zlodeji auto odstavili v obci Báč pri Šamoríne. Sme im oznámili, že kde to vozidlo je, takže celú policajnú činnosť sme urobili za nich. Možno si poviete ukážkový prípad, ako chytiť zlodejov. Policajti však takúto ambíciu neukázali. Prišli na miesto a v uniformách obklúčili auto. Tým pádom samozrejme páchateľovi dali vlajku výstražnú, že nechoďte sem, sme tu, auto je zaistené. Trnavská polícia si svoju hliadku zastáva. Vraj robili, čo im povedala bratislavská polícia, ktorá krádež auta vyšetruje. Postup našich policajtov bol správny. No a postup bratislavskej polície teraz preverí odbor kontroly. Majiteľ auta očakával od polície viac, v tom sa však sklamal. Naznačovali mi, že však mám auto, tak čo chcem. Aj svedkovia, ktorí videli policajtov postávať pri ukradnutom aute, len neveriacky krútili hlavami. Oni len prišli sem a čakali, kým sa to odniesie, to auto. No jasné, ale mali radšej čakať niekde v kríkoch, kým sa naštartuje. Na GPS majiteľ nedá dopustiť. Teraz sa presvedčil, že táto investícia sa mu oplatila. Teraz však nevie, do akej kolónky dá polícia tento prípad, či do úspešne objasnenej alebo zbabranej. Zlodeji sa podľa neho môžu tešiť, nikdy ich vraj nechytia. Ja tomu nedávam veľkú nádej. Zrejme mal dočinenia s profesionálnou bandou. Ukradnúť podľa neho auto zabezpečené imobilizérom totiž nedokáže amatér. Braňo Tomaga, televízia Markíza.